Sme na kurze inovačnom pre pracovníkov školstva, pedagogických zamestnancov a odborných zamestnancov. Aha, nie, odborných zamestnancov tu nemáme, škoda, iba pedagogických. Využitie aplikácie Smart Notebook a cloudového prostredia Smart Lumio v edukačnom procese. Dobre, záverečná práca, čo by som chcel od vás. Samozrejme, potom, čo si nainštalujeme tento Smart Notebook, tak by som chcel v aplikácii Smart Notebook vytvoriť trojstranovú interaktívnu prezentáciu, alebo proste nejakú prezentáciu, alebo pracovné listy pre deti alebo žiakov. To pracovné listy znamená, že môžu aj na interaktívnej tabuli tam niečo vpisovať, posúvať, presúvať, zoraďovať a podobne. Možno by som skôr preferoval toto, že pracovné listy. Dobre, trojstránkovú prezentáciu, inak funguje to ako PowerPoint. Ak kto pozná Active Inspire, tak za chvíľku spozná aj Smart Notebook, pretože sa podobajú na seba. Tri strany. Poslať do 34.2024 na tento môj mail. Ja vám potom samozrejme odpíšem približne tak do 1-2 dní, že či je to v poriadku. Dobre. No a keď mi to pošlete, keby ste to aj nestihali a že pošlete to neskôr, tak vám možno to osvedčenie pošlem. Keď mi to nepošlete, tú záverečnú prácu, tak vám osvedčenie nepošlem. Smart Notebook, ja vám tento dokument aj pošlem Wordovský, čo tu vidíte. Vidíte tu všetko. Som písal, čeličo možné je tu napísané, čo som voľakedy robil takéto niečo. Zdá sa na začiatku tak trošku veľa toho, ale môžete si to prečítať, to všetko budeme preberať. Záverečná práca a Smart Notebook. Ukážem vám tieto súbory, toto vám tiež všetko pošlem. Vidíte tieto modré, čo majú príponu, že bodka notebook, tak to sú dokumenty vytvorené v Smart Notebook. Dobre, všetko. Aj tu mám pracovné listy už vytvorené, tak už som ukazoval, tak ukážem napríklad tieto cvičenia notebook. Vytvoril som takýto dokument, že cvičenia.notebook. Otvorím. Toto je typická ikonka Smart Notebook. Smart Notebook je jeden z tých top programov určených pre interaktívne tabule, ale Active Inspire je podľa mňa kvalitnejší. Dobre. Tak, tu som vyrábal plno rôznych cvičení, alebo vyrábal. Niektoré som vyrobil ja a niektoré som nevyrobil ja, pretože už sú súčasťou Smart Notebooku. Takže keď chcete vyrábať tie práce, tak dobrá správa pre vás je, že množstvo hotových stránok už tu nájdete, tu na v tomto odkaze, vľavo. Toto je tzv. Galéria. A pozrieme sa na to. Skúsim. Ako to pôjde. Tak. Napríklad cvičenie. Aha, aktivity. Tu som vyrábal nejaké aktivity alebo cvičenia. Aha, že odkaz na inú stranu, kontajnery, pojmová mapa a tak ďalej. To sa budeme všetko učiť. Takže ako môže vypadať cvičenie? Jedno cvičenie napríklad takéto. Ešte dám tu že full screen režim si dáme. Takže teraz bude full screen režim a toto znamená, že na šírku strany. Dobre, teraz je to dobre. Stránka je síce 4:3, ale nevadí. Vidíte, tu sú, že toto je cvičenie typu kontajnery, tu sú akože dva obrázky. Tu som pridal texty a tieto texty ťahať na príslušný kontinent. Dobre? Takže dajme tomu UK. Aha, tam nie. A sem áno, ešte sa to aj zatočilo. Zatiaľ som tam nedal, nie je tam žiadny zvukový záznam, že by niečo zaznelo, nejaký potlesk a tak ďalej. Takže to je také akože cvičenie so spätnou väzbou, že RSA bude tu. Aha, tak tamto asi nie, tak je to tu. Ešte by bolo fajn, keby to RSA, to je asi Republika Južná Afrika, takže to je niekde tu, čiže ešte by bolo fajn, že dať to sem a nie sem. Že taká trošku ako kebyže mapa alebo slepá mapa. Kto pozná Active Inspire, tak tam tiež také kontajnery existujú. Teraz tlačím kláves Page Down na klávesnici. Toto je podobné, že kontajnery, vidíte. Tieto obrázky som zrejme získal priamo v aplikácii Smart Notebook. Toto si nevšimáme, tento vodoznak. Nemám pripojenú tabulu Smart Board, preto sa mi tento vodoznak zobrazuje. Keby som mal kúpenú verziu Smart Notebook, tak by tam tento vodoznak nemal byť. Takže opäť, a toto pozadie je súčasťou Smart Notebook. Proste som si niekde vybral takéto pozadie. Ideme ďalej, page down. Aha, aplikácia Smart Notebook má aj možnosť robiť takéže myšlienkové mapy. Také trošku zaujímavé, tak som to robil akože to je, že na angličtinu pojmová, konceptová mapa alebo myšlienková. Dá sa s tým, aha, malo by sa dať s tým tak pekne hýbať, prečo sa s tým nedá pekne hýbať?
Tie čiaročky mali ísť s tým, prečo to takto zvláštne vypadá. Možno viem prečo. No neviem. Malo by to byť funkčné. Možno preto, že už mám staršiu verziu, ktorá nie je zaplatená, smart notebook, tak možno preto to nie je také funkčné. Tieto čiaročky sa samozrejme mali hýbať s týmito kontajnermi, s týmito, dnes som to práve učil, pojmové mapy, že tomuto sa hovorí, že topik, alebo uzol, dobre, alebo chlievik, tak tieto čiary sa s tým mali hýbať. Na týmto pluskom znamená, že prípadne asi tam môžem pridať ďalší prvok. Ideme ďalej, page down. Bloky smart, toto má v sebe Active Inspire, takéto tzv. Že bloky, že 12 plus koľko rovná sa niečo, sem proste niečo napíšem, dobre, zisti číslo x a tak ďalej. Toto nemusíme, to je trošku ťažšie, to sú tiež takéto bloky. Takéto výpočtové bloky sú tak, že tu napíšem ja čísla, dve, on ich prevedie do textového formátu, písaného, tlačeného, 2 na 8 rovná sa 256. Takéto divočinky má smart notebook, nemusíme zatiaľ, aha. Odkrývanie výsledku, 2x2 rovná sa, a sem som klikol, tu sa využíva animácia, vlastnosť objektu, že animácia, že keď ťuknem na ten objekt myšou, alebo teda prstom na interaktívnej tabuli, tak ten objekt sa ako keby že skrie alebo zmizne. Postupné zoslabenie po kliknutí na objekt. To sa budeme učiť, čiže výsledky môžem mať takto skryté. 4x4 je koľko? Môžem to sem napísať perom a potom do tohto ťuknem. Aha, a výsledok, overol som si výsledok, je 16. Výborne. Môže mať aj takéto jednoduché, že všetky cvičili rytmicky. Aha, že dopísať, aké i tam má byť. Aha, a toto je zase, že animačná vlastnosť odkráčaj zmiznúť smerom hore. Dobre? Na kontrolu textu. Takže takéto môže byť cvičenie, že tu máte pár viet. Napíš správne Y a I, alebo iné písmenka, alebo slabiky, a vy zakriete, keď sa vrátim na predchádzajúcu stránku page up a page down, tak ono to tam automaticky zase bude. Tie prekryvné obložničky. Také niečo má aj Active Inspire. Aha, a tieto aktivity, načítava sa výborne. Takéto aktivity má smart notebook. Už toto sú už hotové pracovné listy pre deti, alebo tu sa to nazýva aktivity. Dobre. Kde ja mám doplňať, napíšem nejaký text. To je naozaj text, nie? Potom z toho textu zoberiem niektoré slova a dám ich sem dole a deti majú doplňať tie slova. V tomto prípade som si myslel, že je to vlastne na delenie, že 12 deleno 3 rovná sa, dajme tomu, že 5. Dobre, tu pozor, tu nemám, že spätnú väzbu, že je to správne alebo je to nesprávne. Dobre, zvyšok dajme tomu, že 1. Takže tu spätná väzba nie je. Čiže tu by som urobil ešte, že ďalšia stránka by bola riešenie. Tu na dokonca mám aj, že časovač, predstavte si, dokonca aj hudba by mohla byť. Zaujímavé, že? To na dokonca by sa to dalo dať aj zdieľať. Tu by sa to malo dať aj zdieľať, že cez mobilné zariadenie, alebo cez, nie cez mobilné, cez internet, cez webovú stránku by mohli iní žiaci do tohto vstupovať a riešiť toto moje cvičenie. Dobre, dá sa to aj zdieľať cez internet, toto. Dobre, ísť na stránku hellosmart.com, zadať tento kód. Teda ja to musím tu na pripravenie a spustenie, musím to že spustiť. Tak. Kto by z vás išiel na hellosmart.com a zadal tento kód, tak ja tu navidím, že ste sa prihlásili a riešite tento príklad. Dobre, čiže ešte aj takéto veci sa dajú robiť. Tomuto sa hovorí, že aktivita. To je súčasť smart notebooku, predstavte si. Hotové cvičenie, je ich 10 rôznych a ja si tam len doplním obsah. Sú tu ešte aj nejaké možnosti nastavenia. Ukončiť aktivitu, tak hotovo. Dobre. Ako prejdem page down na ďalšiu stránku, tak tadiaľ to vľavo dole na ďalšiu stránku. Kladanie obrázkov s transparentným pozadím. Aha, čiže tu som len robil také malé cvičenie, ako sa vkladajú obrázky s transparentným pozadím. Veď to sú jasné, to sú PNG a GIF, to je ľahké. Nájsť obrázok, uložiť, tu na som ukazoval, že cez PNG. PNG, img.com sú kvalitné PNG obrázky s transparentným pozadím, napríklad. Dobre, tak to je samozrejme možné. Takže tu som uvedol pár takých teda rôznych cvičení. Pomocou page up, page down, alebo tú hlavu dole to prepínam. Skončím teraz režim plnej obrazovky. Tak. Dobre, takže takéto nejaké, taká trojstránkový dokument by ste mi mohli
poslať tie dokumenty, ktoré tu vytvárame, ja to neuložím. Dokumenty majú príponu notebook.notebook. Dobre. Tu mám dokonca samostatne, že Activity Notebook, až 16 MB. Otváram to. Chvíľku to trvá. Smart Notebook je taký trošku pomalší program. Kým sa aj to veľký súbor 16 MB, je dobre mať rýchlejší počítač na toto. Dobre. Takže tu mám tiež plno takých všelijakých možných aktivít, ktoré ako to všetko môže vypadať. Opäť dáme plno obrazovky režim. Pozriem sa, že zobraziť, či tu nie je aj klávesová skratka na plno obrazovkový režim. Celá obrazovka Alt-Enter. Čiže skúsim Alt-Enter. Jasné, to je ono, fantázia. Aktivita, opäť vyplňte prázdne polia. Dobre, čiže toto sme už mali, takúto aktivitu. Page down. Toto je aktivita otáčanie kariet. Počítačové skratky. Klávesové skratky zrejme to má byť. TB, terabyte. HDD, hard disk drive. RAM, operačná pamäť, bit, elementárna jednotka a tak ďalej, tak ďalej. Takže aj takéto niečo existuje. Page down, takže otáčanie kariet sa tomu hovorí, alebo sem ťuknem. Toto je aktivita, že vedomostná show krajiny bývalej Juhoslávie. Spustiť. Teraz ste neráde vy. Asi mám ťuknúť do kolesa, koleso šťastia, to sa roztočí. Zvolí sa akože otázka, pohorie Velebity sa nachádza v Srbsku. Pravda alebo nepravda? Dajme tomu, že nepravda. Správna odpoveď. A tak ďalej, tak ďalej. Dobre, takže tu aj takéto všelijaké aktivity. Toto je už tu predprogramované, podobne aktivity. Inspire má tiež 10, tu ich je tiež 10, len tu je tie aktivity majú trošku krajší vzhľad ako v Active Inspire. Tu vľavo dole to ukončím. No a kde tie aktivity nachádzame? Aktivity by mali byť tu, táto príšerka, že aktivity. Prípadne tu na pucle. Tu nie sú tie aktivity, toto je iné. Kde tu boli tie aktivity? Táto príšerka aktivity. Alebo keď dám doplnky, to nie je nástroje, formát, vložiť aktivita. To je to isté, vložiť aktivita. Aha, jasné, táto funkcia vyžaduje predplatné softveru, takže musím si nainštalovať najnovšiu verziu. Myslím, že mesiac tá najnovšia verzia bude fungovať dobre, zadarmo a potom už za to musím platiť. Takže, dobre, zatiaľ to nemôžem spustiť, kým nemám platenú verziu alebo nejakú novšiu verziu. Dobre, škoda. Dobre, takže takto všelijako môžu vypadať tie záverečné práce v Smart Notebook. A opakujem, že poslať, kedy sme si dali termín, do 34. na tento môj mail, jeden súbor. Tak, tým končíme toto úvodné video.